Na začiatku bolo rozhodnutie investora vybudovať v Pezinku novú skládku odpadov asi 400 metrov od centra mesta a v blízkosti starého smetiska. To sa nepozdávalo viacerým obyvateľom. V roku 1998 sa vyše 900 občanov svojim podpisom pod spoločnú petíciu vyjadrilo proti skladke nebezpečných odpadov aj proti spalovni a vlastne tejto požiadavke aj bolo vyhovené, lebo v záverečnom stanovisku bola potom povolená skladka bez nebezpečných odpadov aj bez spalovne a zároveň boli akceptované ďalšie viaceré požiadavky občanov aj mesta, napríklad požiadavka, že skladka musí byť vybudovaná v súlade s územným plánom mesta Pezinok. Medzníkom bola zmena územného plánu v roku 2002, kedy mestské zastupiteľstvo aj v súčinnosti s verejnosťou schválilo regulatív zákaz skládky na území tzv. Novej jamy. Postupne pribúdali informácie o vplyve skládok na zdravie, znalecké posudky na starú skládku a zároveň vznikla občianska iniciatíva Skládka nepatrí do mesta. Po dlhoročných skúsenostiach, že bez informovanosti a verejného tlaku sa u nás verejné záujmy presadzujú iba veľmi ťažko, sme pochopili, že musíme spojiť sily. Takže stretli sme sa viacerí aktivisti, právnici, odborníci z rôznych oblastí a začali sme teda šíriť aj informácie z tejto problematiky. Založili sme web stránku, publikovali sme aj rôzne prípadové štúdie, pracovali sme s mládežou, stretávali sme sa s občanmi, s politikmi. Právnu pomoc začala poskytovať odborná organizácia Via Juris. Tá spočívala konkrétne napríklad vo vypracovávaní podaní na správne orgány, odvolania, rôzne právne stanoviska, analýzy a takisto samozrejme zastupovanie na súde, čo znamená žalobu, vyjadrovanie účasti na pojednávaní a podobne. Nesúhlas s vybudovaním skládky deklarovala aj samospráva. Mesto Pezinok aktívne vystupovalo v rôznych konaniach, spolupracuje s renomovanou právnou kanceláriou a aktivistami. V roku 2006 bolo vydané prvé rozhodnutie v územnom konaní. Mesto Pezinok vtedy zamietlo žiadosť a nepovolilo umiestniť skládku na území Novej jamy. Povoľovací orgán však umiestnenie skládky v územnom konaní investorovi schválil. Stalo sa tak bez účasti mesta a občanov v tomto konaní. V nasledujúcom tzv. Integrovanom povoľovaní občianski aktivisti pripravili stanovisko proti skládke. Podpísalo ho vyše 1200 ľudí. Svoj názor na projekt skládky vyjadrili aj na viacerých verejných protestoch. Veľká časť našej práce spočívala najmä v informovaní verejnosti rôznymi spôsobmi. No a okrem teda potom následne tej právnej cesty, to bola veľmi vydatná práca samozrejme s médiami, keďže sme chceli medializovať udalosti, ktoré sa v kauze diali a samozrejme práca s občanmi v podobe rôznych zhromaždení, petícií. Urobili sme 15 protestov na rôznych miestach, oslovovanie umelcov, iných osobností, ktorí sa vyjadrovali k našej kauze. Po množstve konaní a odvolaní na súdoch dostali rozličné právne názory Ústavného a Najvyššieho súdu Slovenskej republiky túto kauzu až na Súdny dvor Európskej únie v Luxemburgu. Ten sa v kauze pezinskej skládky poprvýkrát vyjadril k niektorým sporným otázkam účasti verejnosti v konaniach, vďaka čomu vznikol európsky precedens v tejto oblasti. 15. januára 2013 vyniesol rozsudok. Na jeho základe Najvyšší súd Slovenskej republiky v máji 2013 zrušil povolenie na výstavbu skládky. Je to jednoznačne víťazstvo Pezinka, Pezinčanov alebo aj každého človeka na Slovensku, ktorý sa snaží dosiahnuť niečo a nemá pocit, že je platným účastníkom povoľovacích konaní, tak ako sme tento pocit a celkom oprávne nemali aj my v Pezinku. Bolo uznané a potvrdené, že verejnosť nemala byť v tom schvaľovacom procese pri integrovanom povolení nemala byť vylúčená. Verejnosť, mesto, aktivisti, občania, kdokoľvek jednoducho má právo byť účastníkom konaní. Ja si myslím, že v takýchto konaniach nie sú prehry a výhry, ale ide naozaj o to, aby bola dodržaná litera zákona, aby to rozhodnutie, ktoré reprezentuje štátne orgány, bolo absolútne zákonné, ústavné a rešpektovalo všetky práva a povinnosti. Spoločnosť ekologická skládka, ako aj moja osoba, bude verdikt rešpektovať. Je to vrátené na rozhodovanie odvolacieho orgánu. To znamená, prvostupňové rozhodnutie inšpekcie zostalo v platnosti a musí rozhodnúť opätovne odvolací orgán, či rozhodnutie zruší alebo ho potvrdí. Je to mimo našej moci. Celý proces bol vrátený na druhostupňové konanie správneho orgánu, ktorým je Slovenská inšpekcia životného prostredia. Predbežne zrejme svet stojí tak, že budeme sa musieť rozhodnúť medzi dvoma alternatívami. Tá jedna je, že odstraňovať ten nedostatok alebo prípadne sa rozhodnúť pre
radikálnejší rez, to je jednoducho zrušiť aj to prvostupňové rozhodnutie. Majiteľ pozemkov, na ktorých skládka stojí, po záväznom rozhodnutí Najvyššieho súdu nevylúčil do budúcnosti možnosť jej ďalšieho pokračovania v činnosti. Tá skladka je postavená, a nachádza sa tam odpad, takže jediné logické riešenie pre mňa je ďalej prevádzkovať skladku. V prípade, ak by sa obnovilo konanie o jej povoľovaní, budeme samozrejme ďalej pokračovať v našich aktivitách, a to z jedného jednoduchého dôvodu. Sme presvedčení, že skládka do mesta nepatrí. Vyplýva to aj z nášho územného plánu mesta Pezinok. To naše presvedčenie nie je len teraz založené na takýchto záväzných dokumentoch, ale naozaj na skutočnej motivácii chrániť svoje zdravie. Skládka v Pezinku je v súčasnosti zatvorená. Podarilo sa to vďaka iniciatíve a vytrvalosti obyvateľov mesta pri riešení zložitej právnej kauzy, v ktorej sa stretli záujmy investora, občanov, mesta a štátnej správy. Nie je vylúčené, že kolotoč okolo skládky sa môže rozkrútiť odznova. V novom rozhodovacom konaní však verejnosť bude musieť byť zastúpená a vypočutá, čo výrazne posilní jej vplyv aj občiansky dohľad nad vývojom celej kauzy.